Predstavte si, že si máte vybrať jedlo z menu, na ktorom sú jedlá, ktoré ste nikdy neochutnali. Môžete čítať ingrediencie, pozerať fotografie, porovnávať, ale v určitom bode vám ďalších 10 minút premýšľania neprinesie nič nové. A podľa mňa niečo podobné niekedy robíme s kariérou. Premýšľame, či by nám sedelo podnikanie, vedenie ľudí, úplný odbor, menšia firma, zahraničie, ale často premýšľame o svetoch, ktoré vlastne veľmi nepoznáme. A potom nás frustruje, že sa nevieme rozhodnúť. Možno ale nemáme problém s rozhodovaním, možno nám jednoducho chýbajú informácie. Keď sa pýtame, čo by som mohla robiť ďalej, naša hlava neprehľadáva všetky existujúce možnosti. Pracuje najmä s tým, čo poznáme, s profesiami, ktoré sme videli, s ľuďmi, ktorých poznáme, s prostrediami, ktoré sme zažili. Človek, ktorý roky pracuje vo veľkej firme, môže veľmi dobre poznať 10 ďalších možností v podobnom svete, ale možno vôbec nevie, ako vyzerá jeho odbornosť v malej firme, konzultingu, výskume, vlastnom projekte alebo v úplne inom odvetví. Nie preto, že tam nepatrí, tá možnosť ešte jednoducho nie je na jeho mape. Keď sa stratíme v meste a máme mapu 3 ulic, nepomôže nám pozerať sa na ňu intenzívnejšie. Potrebujeme väčšiu mapu. A presne toto by som skúsila pri kariérnej neistote. Predtým, než budem od seba žiadať rozhodnutie, pozriem sa, medzi čím sa vlastne rozhodujem. Koľko pracovných svetov reálne poznám, koľko z mojich možností sú iba variácie toho, čo už robím a čo existuje tesne za hranicou môjho súčasného sveta, o čom zatiaľ skoro nič neviem. A tu by som na chvíľu úplne odložila názvy pracovných pozícií. Predstavte si človeka, ktorého baví zobrať komplikovanú tému a urobiť ju zrozumiteľnou pre ostatných. Môže si povedať, možno by som mal školiť. Lenže tá istá schopnosť môže existovať vo vzdelávaní, produktovej práci, konzultingu, facilitácii alebo pri tvorbe interných systémov učenia. Keď začneme názvom pozície, často si priestor veľmi rýchlo zúžime. Keď začneme tým, aké problémy radi riešime, čo radi robíme a v akých podmienkach, mapa sa nám začne meniť. Ani otázka, čo ma baví, mi sama o sebe veľmi nestačí. Mňa napríklad môže baviť množstvo vecí, ktoré by som vôbec nechcela robiť 8 hodín. Zaujímavejšie je sledovať, k ktorým problémom sa prirodzene vraciam, pričom som ochotná zostať jeho chvíli, keď to prestane byť jednoduché, čo ma zaujíma aj bez toho, aby mi to niekto zadal. A potom ešte jedna otázka, ktorú mám rada, aký druh náročnosti mi vlastne neprekáža. Pretože každá práca má aj svoju menej atraktívnu realitu. Leadership prináša konflikty a zodpovednosť za rozhodnutia, ktoré nebudú všetkým príjemné. Podnikanie prináša neistotu. Hlboká odbornosť znamená roky učenia a chvíle, keď si uvedomujeme, koľko ešte nevieme. Tvorba má slepé uličky. Práca s ľuďmi môže byť emocionálne náročná, preto by som nehľadala prácu bez nepríjemností. Oveľa zaujímavejšia otázka je, ktorý typ problémov som ochotný riešiť opakovane, pretože mi to, čo je za nimi, stojí za to. A potom máme ešte jeden veľmi zaujímavý zdroj informácií, o ktorom sa príliš nerozpráva. Komu pracovne trochu závidíte? Nemyslím nič dramatické, skôr ten malý moment, keď pri niekom si pomyslíte, toto by som chcela mať aj ja. A potom by som vôbec neriešila toho človeka. Rozobrala by som predmet tej závisti. Naozaj chcem jeho pozíciu, alebo závidím slobodu, možnosť tvoriť, medzinárodné prostredie, vplyv, spôsob, akým si organizuje život. Aj nepríjemná emócia môže niekedy obsahovať celkom zaujímavú informáciu. A keď sa objaví niečo zaujímavé, ešte stále sa nemusíme rozhodovať. Môžeme ísť po informácie, nie po ďalší osobnostný test, ale do reality. Porozprávať sa s niekým, kto tú prácu skutočne robí, vyskúšať malý projekt, pridať sa k spolupráci mimo bežnej agendy, pozorovať človeka v úplne inom pracovnom prostredí. Výpoveď je pomerne drahý experiment, pred ňou môžem urobiť množstvo oveľa lacnejších. A potom pozor na rýchle nadšenie. Nová vec nás môže baviť jednoducho preto, že je nová. Preto sa po skúsenosti nepýtam iba, bavilo ma to? Zaujíma ma. Chcem sa v tom zlepšovať, ako mi sedel bežný spôsob práce, čo som ňou robila tá časť, ktorá už nebola zaujímavá. A keď teraz poznám realitu trochu lepšie, chcem mať vo svojom pracovnom živote viac práve tohto, tak to už získame oveľa kvalitnejšie informácie. Takže keď najbližšie príde otázka, čo ďalej, možno na ňu nemusíme okamžite odpovedať. Môžeme sa najskôr spýtať, čo ešte nepoznám, aké pracovné svety som zatiaľ nezažila a akú informáciu o sebe potrebujem získať, aby som vedela urobiť ďalší krok. A potom si po tú informáciu ísť rozhovorom, projektom, spoluprácou, novým prostredím. Nemusíme vedieť, čo chceme robiť ďalších 10 rokov. Potrebujeme vedieť dosť na to, aby sme vedeli, čo stojí za to preskúmať ako ďalšie. Pretože niekedy sa kariérny smer neobjaví pri ďalšom premýšľaní, objaví sa až vtedy, keď si rozšírime svet, z ktorého si vôbec môžeme vyberať.